Dobrý deň, je ma počuť. V prvom rade ďakujeme za pozvanie, my sme k vám prišli z Brna, vstávali sme skoro ráno po posune času a dúfam, že pre vás to, čo vám tu chceme povedať, hlasnejšie? To, čo vám tu prídeme povedať, tak že pre vás bude užitočné. Som tu s niekoľkými kolegmi, poprosím, keď zamávajú hneď z úvoda, tak cez obed si neváhajte kohokoľvek z nich, z nás odchytiť a môžeme sa baviť o čomkoľvek, čo vás trápi v oblasti správy výskumných dát. Ináč si neodpustím jeden fun fact. Vatikán má v čele pápeža, pápež je myslím zároveň kráľ a je to jediný kráľ, ktorý je volený. On sa dostáva do funkcie spolu s tým, ako sa stáva pápežom a so smrťou teda končí. Tak, moje meno je Matej Antol, bez hačku, ale vyslovuje sa to mäkko. A budem na vás hovoriť z pozície hlavného manažera projektu IPS IOSC.CZ, tzv. Strategický systémový projekt Českej republiky pre obdobie 2023 až 2028. A samozrejme budeme sa teda baviť o tej iniciatíve IOSC.CZ, to je ako nakladáme s výskumnými dátami v Čechách. A zároveň držím pozíciu výkonného riaditeľa CERIT SC. CERIT SC je jeden z troch partnerov národnej e-infraštruktúry e-infra.cz. Spolu s CESNET a IT for Innovations v Ostrave teda vytvárame zázemie pre správu, presúvanie výskumných dát, samozrejme počítanie, či už sa bavíme o superpočítačoch alebo o distribuovanom počítaní. A ponovom teda máme kvantový počítač v Ostrave a tak ďalej. A v neposlednom rade teda sám sa venujem výskumným aktivitám, ktoré sa týkajú spracovania komplexných, zejména neštrukturovaných dát. A budeme sa baviť o výskumných dátach a ono je vždycky dobré si úvodom pripomenúť, že ten objem dát a nie iba dát výskumných rastie a rastie exponenciálne. A zejména vo vede máme zvyk používať termíny, ktoré už jaksi sa nám zažili a konkrétne u toho exponenciálneho mám pocit, že už vieme byť taký hrdý alebo ľahostajný ku tomu, čo to naozaj znamená. Exponenciálne znamená, že rastú tak rýchlo, že sa na to nedokážeme rozumne rýchlo akože nejakým spôsobom prispôsobiť bez toho, aby sme tomu dali dostatočný fokus, aby sme do toho naliali nejakú zvýšenú energiu oproti štandardu. Takže výskumná prax musí reflektovať túto zmenu, ktorá sa v technológiách, v dátach deje, a pričom schopnosť riadneho nakladania s dátami sa stáva absolútne nezbytnou. Mne príde, že sa vlastne dostávame do podobného momentu, ako keď sme teda v histórii niekedy objavili oheň, ale spíš v nedávnej histórii, keď sme zistili, že skôr ako otvoríme človeka počas nejakého chirurgického zákroku a nechceme tam zaniesť nejaké baktérie, takže si vlastne predtým musíme umyť ruky. Príde mi, že veda je teraz na podobnom rozcestí vo všeobecnosti, že sa vlastne musí naučiť, čo vlastne dáta znamenajú a akú hodnotu pre ňu majú a že sa stáva vlastne fundamentálnou. Tak, zcela pragmaticky, kde sa nachádzame dnes. Naprostá väčšina výskumu je realizovaná nad datami, či už nad datami vlastnými alebo datami cudzími. A keď už nad nimi nie je realizovaná, že pracujem vo vedlebe alebo na fyzike v nejakom zariadení, ktoré je viacej hardwareové, tak ako jeden z výstupov samozrejme tie data má. A nemusíme si hovoriť, že prechádzame akousi krízy s reprodukovateľnosťou vedeckých výsledkov, ktorá sa do veľkej miery týka aj toho, že zverejnené bývajú publikácie alebo paper, ale nie vždycky dáta, na ktorých tie závery, ktoré sú v tých publikáciách hlásané, tak tie nie sú vždycky ku tým výsledkom pribalené. Samozrejme, deje sa evolúcia alebo možno revolúcia v oblasti machine learningu a umelej inteligencie, čo otvára nové príležitosti a zároveň hrozby. Ja o tomto nechcem veľmi špekulovať, skôr som v tom skeptickom spektre ľudí, ktorí rozmýšľajú o tom, že čo to pre nás prinesie, ale už dnes sa vo vede ukazuje, že má vo vybraných nejakých caseoch pridanú hodnotu aj táto relatívne teraz rozkvetajúca sa doména. A samozrejme tá je závislá na tom, že máme dáta rozumne uspravované, uložené a ideálne, že ich uchovávame aj desiatky rokov a tým pádom vieme pracovať s väčším objemom dát, kvalitnejších dát a tak ďalej. Už spomenutá Open Science, ktorá okrem iného hovorí, že aj skutočne primárne dáta majú svoju pridanú hodnotu, nie nutne iba závislú na tých sprievodných publikáciách, ktoré robia nejakú konkrétnu interpretáciu v ten moment, kedy boli zozbierané, ale že ich hodnota môže byť užitočná, aj keď to prepoužije nejaký iný tím v nejakom inom kontexte. A čo je zaujímavé, že vlastne toto je samozrejmosťou z pohľadu nejakej menšej výskumnej skupiny, že vlastne v malej skupine chápeme, že si dáta chceme ukladať, chceme rozmýšľať o tom, ktoré pre nás budú v budúcnosti užitočné a že si to nejakým spôsobom strážime. Každopádne zatiaľ sa nám to nedarí ako celej výskumnej komunite. Tam už v tom väčšej škále, keď už by sa to malo týkať väčšieho množstva tímov, alebo kebyže tie dáta chceme držať po dlhšiu hodnotu, tak na to dneska mechanizmy nemáme a v tej bežnej praxi to ešte všeobecne zažité úplne nie je.
Samozrejme máme data management plánovaní dneska ako povinnú položku grantových víziev, či už sa bavíme Horizon Europe alebo u nás v Gatchery. A v neposlednom rade od tohoto roku máme nový typ výsledku typu T, datová kolekcia dát, ktorý sa dá vykazovať v RIU. To znamená, že už aj tento český rámec rozoznáva data alebo teda tú kolekciu dát ako výstup, plnohodnotný výsledok vedeckej práce. Tak, keď sa bavíme o dátach, tak samozrejme nemyslíme akékoľvek dáta, jednak tie dáta by mali mať istú kvalitu, čo sa týka ich štruktúry. Tam pracujeme väčšinou s akronymom FAIR, dáta, ktoré sú findable, accessible, interoperable a reusable. To je dáta, ktoré majú metadata, majú štruktúru, sú uložené na nejakom mieste, ktoré sa stará o ich kvalitu a tú kvalitu deklaratívne dopredu dáva von. To znamená, je to repozitár, ktorý napríklad má nejakú certifikáciu a hovorí, ako vyzerá ten životný cyklus dát. A v neposlednom rade, keď hovoríme FAIR, tak za do okolností sú to dáta, ktoré sú aj AI ready. To znamená, keď verifikujeme dáta a tá publikácia, ktorá priniesla FAIR princípy, tak tá explicitne hovorila o machine actionability, tak sa nebavíme iba o FAIR zrozumiteľnosti pre ľudí, ale samozrejme pre strojovú čiteľnosť alebo o strojovej čiteľnosti. Ja tu mám dva také príklady, kde už sa vo vede ukazuje, že vlastne tam práca s tými datami je absolútne kritická. Ten prvý, môj obľúbený, lebo je blízko výskumným aktivitám, ktoré robím, je AlphaFold. Predpokladám, že väčšina z vás o tomto prípade už vie, ale stojí za to si ho vždycky zopakovať. My sme mali od roku 1970 v Protein Data Bank asi 500 000 proteínových štruktúr. Proteíny sú absolútne kritické v celej biológii, pretože determinujú absolútne všetky mechanizmy v ľudskom, ale respektíve v akomkoľvek živom organizme. A tieto proteínové štruktúry teda sme zbierali 50 rokov a oni sa skladajú z aminokyselín. Je jednoduché zistiť, alebo relatívne nenákladné zistiť, ako vyzerá anglicky amino acid chain, ako vyzerá reťazec aminokyselín, ale nie je jednoduché zistiť, ako vyzerá štruktúra toho proteínu, ktorá je determinovaná samozrejme tým, ako za sebou tie aminokyseliny idú. To bol obrovský problém desiatky rokov. Pred 2 rokmi sa Nobelová cena udelila trojici pánov, ktorá je vysvietená za mnou, z DeepMind, z Google a tí vytvorili systém AlphaFold, ktorý z týchto tu aminokyselinových reťazcov dokázali predikovať štruktúry proteínov. Dneska tých proteínov máme 200 miliónov v kvalite, ktorá je absolútne porovnateľná s experimentálnymi metódami. A to otvorilo celú plejadu nového výskumu, nového researchu. Jednak to teda zabilo časť štruktúrnej biológie, ktorá sa venovala práve tomu, ako odhadovať štruktúry z sekvencií. A z druhej strany teda už všetky tie proteíny, ktorých vieme sekvenciu, tak poznáme ich štruktúru. To by bez toho, že by sme 50 rokov dávali dokopy tieto data v štandardnom formáte a následne na nich použili metódy umelej inteligencie, jednoducho nebolo možné. Ja som bol pred 2 týždňami na konferencii v Osle, kde rozprával pán z ECMWF, čo je výskumná organizácia, ktorá pracuje na predpovedi počasia a modelovaní klímy. Sú zapojení do projektu, ktorý robí digitálne dvojčas planety Zem a zároveň provozuje služby v režime 24/7, takže nerobia iba research v tejto oblasti, ale zároveň sú poskytovateľom dát a podľa ich tvrdení sú najlepšími na svete, že vlastne od nich sa to učia ako Spojené štáty, tak azijské štáty. Tak oni poskytujú celú plejadu dát a rôznych modelov toho, ako vyzerá počasie, klíma, rôzne disasters, ktoré sú spojené napríklad s počasím na celom svete. A ja som vyťahol jeden graf, ktorý tam pán prezentoval. Hovoril napríklad o tom, ako majú ukladané data, lebo to niekomu napadlo pred 30 rokmi, o tom, ako dopadajú cyklóny na rôzne pobrežia. A na základe týchto historických dát vedia stále lepšie a lepšie predikovať, kde presne na tom pobreží udrú. Že vlastne pred 20 rokmi sme to vedeli s nejakou pravdepodobnosťou odhadnúť v nejakom 100-kilometrovom rámci a dneska to vieme v 10 kilometroch presnosti. Graf, ktorý mám za sebou, hovorí o niečom oveľa jednoduchšom a intuitívnejšom a to sú dlhodobé predpovede počasia. Takže na x-ovej ose vidíte, aká bola kvalita tých predpovedí od roku 2006 do roku 2024. Na y-ovej ose je percento pravdepodobnosti alebo kvality tej predpovede oproti realite. A vidíte tak, ako by človek čakal, že postupom času, ako sa zdokonalovali metódy, ako sme mali presnejšie dáta, tak to rástlo v čase. Tie čiarky, ktoré sú tam potom na konci v posledných 2 rokoch, tak to je nová generácia modelov, ktoré sú postavené na umelej inteligencii. Samozrejme na všetkých historických dátach, ktoré toto tu centrum zbieralo za ostatné desiatky rokov. A
ako je vidno, tak vlastne skočili o asi polovicu, alebo teda o polovicu, ja nechcem hovoriť tie percentá relatívne, ale dajme tomu, že o 10-15 rokov ich to posunulo dopredu, keď si naprojektujeme, že ako by to vyzeralo s tými staršími metódami. Explicitne tam padlo, že toto je možné iba vďaka tomu, že tie dáta boli rozumne kurované, rozumne ukladané, samozrejme nie v plnej šírke, pretože oni 3-krát do dňa zozbierajú niečo ako 1 petabajt dát, ktorý musia spracovať v nejakých ich pipelinách, takže odkladajú iba zlomok z nich. Je tam nemalo úvah za tým, že ako má vyzerať táto komprimácia, aby si odložili to dôležité a to im potom umožňuje robiť takéto state-of-the-art modely na predpovede počasia, ktoré majú obrovský impact pre celú spoločnosť. Tak, tým sa dostávame k iniciatíve IOSC a zejména potom k tej českej kapitole IOSC.cz. Pripomeniem, European Open Science Cloud je iniciatíva, ktorá už dnes beží, myslím, 10. rokom a ktorej hlavným cieľom je zbúrať bariéry, ktoré majú európske štáty a výskumníci v európskych štátoch, keď pristupujú k digitálnym artefaktom a zdrojom. Či sa bavíme o výpočetných a úložných kapacitách, ale zejména o datách. Kľúčom sú samozrejme teda tie FAIR výskumné dáta, ako už som spomenul. Zopakujem, že FAIR dáta nie sú dáta open, on to pán rektor tak trochu načrtol, ale pred 3-4 rokmi sme boli tak trošku v inej situácii, asi nemusím komentovať tú spoločenskú alebo tú situáciu, ktorú máme vo svete. Keď sa bavíme o FAIR výskumných dátach, tak to nie sú dáta, ktoré sú nutne otvorené. Sú to dáta, ktoré sú na európskej infraštruktúre, ku ktorým je riadený prístup a u ktorých vieme, kde ich hľadať. Jo, to je podľa mňa kľúčové, my sme to vlastne v tej iniciatíve hovorili od samého začiatku a v tej súčasnej klíme je to možno ešte dôležitejšie podtrhnúť, že dáta, ktoré sú verifikované, nie sú nutne open, sú to dáta, ktoré sú štrukturované, ktoré máme pod kontrolou, ku ktorým vieme riadiť prístup a u ktorých tušíme, aká je ich hodnota. Okrem teda tej PČO data sa samozrejme bavíme aj o ekosystéme služieb, ktoré ten prístup, zdieľanie a ukladanie dát umožňujú a ktoré by znova mali fungovať v rámci toho európskeho priestoru, pokiaľ možno bezbariérovo. Tu vždycky používam metaforu, že ako vyzerá európska armáda oproti tej americkej, tak ako asi určite dobre viete, v Európe sa robia zvlášť zakázky, rôzne štáty majú rôzne stíhačky, rôzne obranné systémy, prirodzený jazyk alebo ten prvý jazyk majú väčšinou iný ako angličtina, takže potom, keď sa snažíme robiť dokopy nejaké strategické úkoly, tak to proste ide celkom ťažko oproti napríklad Spojeným štátom. To je to, ako vyzerá aj európsky výskumný priestor, je fragmentovaný, tá spolupráca je častokrát ťažká a IOSC si vlastne kladie za cieľ toto tu premostiť a podporiť tú spoluprácu do maximálnej možnej miery, primárne v Európe, ideálne s celou svetovou výskumnou komunitou. A v Česku sme teda začali pred 5 rokmi, ako mnohí z vás určite vedia, začali sme založením 12 tzv. Pracovných skupín IOSC.cz, 8 z nich doménových, 4 z nich prierezové. Dnes majú asi 450 členov a práve tieto pracovné skupiny od začiatku vymýšľali, čo by sme teda v Čechách s tými dátami mali urobiť. Kde by sme tie financie, ktoré na to český štát dokáže dedikovať, do čoho by sme ich mali vložiť tak, aby to malo maximálny úžitok, maximálnu pridanú hodnotu. Len pre ukážku, my máme teda v Čechách 227 výskumných organizácií, z tých pracovných skupinách dneska máme zastúpených 70 z týchto organizácií a ako som už vravel, máme tam približne 450 členov. Na čo sme prišli a ako sa potom teda tie úvahy tých pracovných skupín zmaterializovali, tak je to séria projektov. Prvý IPS IOSC.cz, ktorý teda vediem ja, koordinovaný Masarykovou univerzitou v Brne. A jeho úlohou bolo urobiť zázemie pre IOSC.cz, to v 3 rovinách, v organizačnom, technologickom a vzdelávacom. Takže máme sekretariát IOSC.cz, ktorý sprevádza pracovné skupiny, pomáha im so zázemím a s koordinácií. Technické zázemie, kam spadá zejména národný metadatový adresár, ktorý už beží, môžete sa na ňo pozrieť online na adrese NMA IOSC.cz. A vzdelávací centrum, respektíve školící centrum IOSC.cz, ktoré urobilo už na desiatky rôznych školení a workshopov, kde sa ľudia vzdelávajú a kde pozývame rôznych odborníkov v oblasti správy výskumných dát, práce s perzistentnými identifikátormi, data management planningom, ako počítať na infraštruktúrach a podobne. Nasledoval projekt Národnej repozitárovej platformy, čo je vlastne tá matéria alebo to železo, na ktorom tie dáta môžu ležať. Ten začal v roku 2024 a koordinovaný je CESNETom. V jeho jadre sú repozitárové systémy, ktoré sú postavené nad datovou infraštruktúrou. My tam máme rozpočet na zhruba stovky petabajtov
A vravím zhruba, pretože tie ceny sa teraz hýbu dosti drasticky, o dosť drastickejšie ako u ropy. Každopádne zhruba na stovky petabajtov tej tvrdej úložnej kapacity, užívateľskej počítame teraz, že budeme mať zhruba 50. Nad tým máme urobený ekosystém repozitárových systémov, nad ktorými je možné budovať repozitáre. Máme tam celú sériu základných služieb, zejména podporu pre prácu s persistentnými identifikátormi, podporu data management planningu, napojenie na výpočetnú infraštruktúru, compliance UX a školení. Takže to je tá matéria, alebo to hlavné jadro tej technickej a servisnej časti celej iniciatívy. Od minulého roku beží projekt OS2, ktorý sa zase nabaľuje na tento základ, urobený projektom IPS, JOSC.CZ a NRP. Na základe vstupu od tých 8 pracovných skupín, ktoré som predstavoval pár slajdov dozadu, sa v tomto projekte materializuje hneď niekoľko repozitárov, ktoré budú oborovo špecifické, to znamená, budeme mať repozitáre, ktoré budú podobne ako Protein Data Bank, pre konkrétne typy dát z konkrétnych domén. Okrem rozvoja týchto domenových alebo oborových repozitárov, tam máme potom služby alebo akékoľvek iné špecifika, ktoré sú pre danú doménu v Čechách momentálne nutné na to, aby sme s tými dátami vedeli pracovať lepšie. A vec, o ktorej sa asi dneska budeme baviť trošku viac, je Open Science 3. Ministerstvo avizovalo, že plánuje vypísať výzvu Open Science 3 v celkovom rozsahu, myslím, okolo 0,5 miliardy českých korún. A jej účelom by malo byť podpora ľudí a kapacít na inštitúciách v Čechách, na to, aby mohli jednak podporiť to, čo tie inštitúcie robia v oblasti správy výskumných dát, písania politik a tak ďalej. A z druhej strany, aby to, čo je budované na tej pôde, tej národnej dátovej infraštruktúry, tak aby to vedeli aplikovať a znova preniesť do tej bežnej praxe na inštitúciách. Tak, keď hovoríme o zázemí pre výskumné dáta v Českej republike, ja tu mám 5 takých kapitol toho, že čo už je dnes buď to rozpracované alebo hotové. Budem teda hovoriť o národnej dátovej infraštruktúre, konkrétne o dátových repozitároch, následne nástroje a služby pre správu výskumných dát, vzdelávacie materiály pre oblasť správu výskumných dát a potom odbornú podporu, ktorú v Čechách v tejto oblasti máme. Tak, národná dátová infraštruktúra. Tento obrázok máme k dispozícii už asi 3 roky, nájdete ho určite aj na našom webe IOSC.CZ. Je to akýsi náčrtok toho, ako tá národná datová infraštruktúra vyzerá po vrstvách, je to taký technický obrázok. Takže na najnižšej vrstve máme úložiska, ako som už zmienil, budú v niekoľkých lokalitách po Česku, v celkovej kapacite niekoľko stoviek petabajtov dát. Nad tým máme niekoľko systémov, ktoré umožňujú budovanie repozitárov. Najdôležitejšie z nich snáď Cessnet Invenio, čo je systém, na ktorom beží aj Zenodo, Clarin Space, ktorý ťahá tým zejména z Karlovej univerzity, ASEP ARL, myslím, že dnes už tam máme rozbehnutú aj Islandoru. Nad tým je vrstva repozitárov, kde ako prvý je uvedený Catchall repozitár, to je repozitár na adrese datarepo.iosk.cz, znova ten už dnes beží, je to také české Zenodo, repozitár pre data, ktoré nemajú lepší vlastný repozitár v tej svojej konkrétnej doméne. Každopádne zejména potom počítame s tematickými repozitármi, ktoré budú nad týmito systémami budované. Samozrejme je možnosť budovať tam akékoľvek iné repozitáre, v horšom prípade aj institucionálne, keď tak si potom môžeme povedať v panelovej diskuzii, prečo tie institucionálne možno nie sú najlepšia cesta vpred. Čo je tam naznačené potom červenými farbami sú agregované akési služby alebo také tie single points of contact cez rôzne katalógy a vyhľadávače. A modrou máme naznačené, že počítame s integráciami rôznych druhov. Takže keď pôjdem od najnižšej vrstvy, sme si vedomi toho, že existujú inštitúcie, skupiny, týmy, ktoré majú už celý ten technologický stack od vlastných úložných kapacít až po repozitár niekde spojaznený a počítame s integrácií s takýmito systémami. Ak nie, tak počítame s tým, že tie úložné kapacity budú sprístupnené aj iným repozitárovým systémom v prípade, že nejaká skupina bude ochotná ten systém poskytovať aj ďalším vedcom v Čechách. Ako už som spomenul Islandoru, tak tu sme vlastne v projektoch nemali a dnes už myslím, že na tej infraštruktúre s ňou počítame. A najdôležitejšia je asi teda tá najvyššia vrstva. Tá infraštruktúra sama o sebe neposkytuje repozitáre, poskytuje repozitárové systémy a vlastne cieľovkou sú skupiny, ktoré chcú postaviť repozitár a ktorý potom bude dostupný úplne všetkým vedcom v Čechách.
Tak, keď prídeme k datovým repozitárom, projekt OS2 koordinovaný Univerzitou Karlovou, ktorý je asi takým hlavným zdrojom podpory pre ich budovanie, tak dnes beží a je v zárodku. My počítame, že tam vznikne na desiatky repozitárov, ktoré vlastne tie skupiny pracovné deklarovali, že dáva zmysel v Čechách vybudovať. Tu mám takú jednoduchú, rýchlu plachtu, že čo zhruba od toho môžeme čakať. Samozrejme, ale tá národná datová infraštruktúra je otvorená akejkoľvek skupine, nemusí byť podporená z tohoto projektu na to, aby tú infraštruktúru mohla využiť. No, OS2 projekt je tu vlastne na to, aby tie skupiny, ktoré to deklarovali už pred tým rokom a pol, keď sa ten projekt koncipoval, tak aby vlastne sme dokázali toto tu zafinancovať. Každopádne národná datová infraštruktúra počíta s tým, že tie repozitáre bude možné urobiť principiálne kedykoľvek. Máme príklady repozitárov, ako už som vravel, tak datarepo IOSXZ už beží, to je ten catch-all, to také české Zenodo. A ako jeden možno z prvých doménových repozitárov možno uviesť MBDB data.org. Môžete sa znova na ňo pozrieť, ako takýto repozitár v českej dielne vyzerá. Vravím, sú to ale domenovo špecifické repozitáre, takže predpokladám, že tu sa bavím s celou širokou plejádou výskumníkov a že vlastne obsahovo toto tu nie sú nutne tie repozitáre, kam by ste tie vlastne data vlastne chceli v tento moment ukladať. K nástrojom a službám. Máme tam podporu verifikácie výskumných dát AAI, čo je absolútne kritické. AAI infraštruktúra, to je autentizačná autorizačná infraštruktúra a je vlastne infraštruktúra, ktorá umožňuje jednak riadiť prístup k tým dátam, správu skupín, takže môžem dopredu deklarovať, kto sa ku akým dátam môže dostať. Viem a môžem si určiť, nakoľko musí byť overená jeho identita. Napríklad, že verím tomu, že mi iba nejaká inštitúcia, napríklad Univerzita Karlova alebo Masaryková univerzita tvrdí, tento človek je ten, za koho sa vydáva a s týmto viem ďalej žiť. Každopádne počítame s tým, že táto infraštruktúra bude ďalej rásť a bude vedieť pracovať s napríklad bankovou identitou, takže pôjdeme až do tejto úrovne kvality tých identít. Takže ešte raz zdôrazňujem, u fair dát sa bavíme skutočne o dát, ktoré sú prístupné, ale nie nutne otvorené. Podpora data management plánovaní. V Čechách máme zaužívaný systém Data Stewardship Wizard. Pri IOSXZ máme vlastnú instancii DSV, ktorá bude výhľadovo na konci projektov plne integrovaná s tým, ako budeme pracovať s datami jak v úrovni poskytovateľov dotácií, ako je napríklad Gatcher, tak v tom, ako funguje tá národná infraštruktúra v tej výpočetnej časti. Takže tá predstava je, že tá integrácia bude skutočne hlboká a človek nebude musieť na 4 miestach stále vyplňať to isté, ale že vlastne ten data management plán bude skutočne živý dokument, ktorý bude sprevádzať tie data naprieč ich životným cyklom. Podpora pre PIDy a persistentné identifikátory, tu odkážem na stránku, ktorá vznikla z dielne Národnej technickej knihovny, identifikátory CZ a dozviete sa tam absolútne všetko o persistentných identifikátoroch, či už sa bavíme o osobách, identifikátoroch pre datové sady, pre organizácie a tak dále a tak dále. Možno zmieniť automatizácia zberu dát, elektronické laboratórne denníky. Ja som párkrát spomenul napojenie na výpočetnú infraštruktúru, takže máme tam niekoľko tímov, ktoré pracujú na napojení rôznych workflows, ako je napríklad Galaxy, aby sme znova vedeli pracovať s repozitármi a potom následne s tým výpočetným prostredím bez toho, aby sme tam museli robiť nejaké manuálne kroky a tak ďalej. Vzdelávanie a školíci centrum, tu mám trošku staršie dáta z konca minulého roku, každopádne školíci centrum od začiatku projektu urobilo už zhruba 35 školení, kde bolo dokopy zhruba 3000 účastníkov. Zároveň koordinujeme a pripravujeme zhruba každý rok konferenciu, na ktorú vás týmto zvem, ďalšiu plánujeme niekedy úvodom budúceho roka. Každopádne Univerzita Karlova má nejakú o 2 alebo 3 mesiace, teraz neviem z hlavy, nájdete online na stránkach. Školení sa účastnia ako vedci, tak ľudia z podporných funkcií, ako sú Open Science, metodici, data stewardi, záleží samozrejme na téme toho konkrétneho workshopu. O tie prednášky je veľký záujem a zároveň pre nás je veľmi dôležité získavať spätnú väzbu, že kde vníma práve tá česká komunita, že má tie najväčšie medzery v správe výskumných dát, takže prosím, pozrite sa na to, dajte tomu šancu a hlavne dajte nám vedieť, čo by ste ešte privítali, akú informáciu alebo aký typ obsahu by bol podľa vás ešte užitočný v tejto oblasti.
Piatý bod, odborná podpora. Určite aj na vašej univerzite, a dneska sa o tom budeme baviť, máte Data Stewardov a Open Science metodikou. V Čechách vznikla tzv. Data Steward komunita, ktorá číta, myslím, dnes už okolo 400 ľudí. To znamená, v českom ekosystéme vznikajú odborníci, ktorí sú tu od toho, aby pomáhali výskumníkom v správe výskumných dát. Predsa len to chce nemalú dávku odbornosti, času a energie, ktoré nie vždy tie výskumné týmy vedia nájsť medzi sebou. Takže aj o tom bude ten projekt Open Science 3. A títo ľudia teda fungujú v rôznych úrovniach inštitúcií, či už povedzme niekde okolo rektorátu, kde sa zejména bavia a venujú tomu, ako majú vyzerať politiky správy dát na tejto tu úrovni, až potom do tímovej úrovne alebo do projektovej úrovne, kde pracujú viacej s tými dátami, povedzme hands-on, musia tak trochu viac byť zorientovaní v tej domenovej problematike a vlastne rozumieť tomu, o čom tie dáta skutočne sú. Tak, to som asi všetko povedal. Znova pre ukážku, my sme dali dokopy, alebo vytvorili tzv. Mapu Data Stewardov. Znova pri každý z vás, kto sa identifikuje ako Data Steward, budem rád, keď sa do nej nahlásite. Dneska tam registrujeme, mám pocit, okolo 100 alebo už možno cez 100 Data Stewardov a vlastne toto by mal byť taký jednotný portál, v ktorom akýkoľvek výskumník v Čechách dokáže nájsť, k tomu dokáže v rámci tej jeho univerzity alebo v rámci toho nejakého jeho mesta s tou datovou problematikou pomôcť. Tak, keď to zrekapitulujem, tak na základe práce tých pracovných skupín dneska máme k dispozícii, respektíve postupne vzniká národná datová infraštruktúra, datové repozitáre, rôzne nástroje a služby, ktoré podporujú prácu s fair výskumnými dátami, vzdelávania, materiály a odborná podpora, nakoľko na konci dňa to, čo bude podľa mňa z tej iniciatívy najdôležitejšie je, že sa skutočne zmení tá bežná prax výskumníkov a že vlastne budú vedieť ako vlastnými, tak cudzými dátami pracovať efektívne a využívať tú infraštruktúru a tie služby na maximum. Takže ako som vravel, dostupné je to už dnes darma. Mňa prekvapuje, ako častokrát výskumníci nevedia, že to, čo robia výskumné infraštruktúry v Čechách, je financované českou vládou a je to zdarma k dispozícii všetkým výskumníkom, takže prosím, nie je tam žiaden paywall, nemusíte prechádzať ničím iným ako nejakou základnou registrácií a celá tá infraštruktúra, všetky tie služby, ktoré tu vznikajú, tak sú pro dobro všech v Čechách. A ja už sa teda iba krátko zastavím na výzve Open Science 3. Mne úplne nenáleží komentovať, o čom OS3 bude, lebo je to samozrejme v gestii ministerstva školstva. Každopádne ministerstvo s nami jej náplň konzultuje, takže ja tak veľmi rýchlo predstavím, že aký je súčasný plán alebo predstava toho, o čom Open Science 3 bude. Zejména sa teda jedná o príležitosť na podporu výskumných tímov v oblasti práci s výskumnými dátami. Keď hovoríme o výskumných tímoch, tak to myslíme až do úrovne teda celých inštitúcií. Tá výzva bude, alebo je momentálne pripravovaná ako nesúťažná, s tým, že každá inštitúcia si bude môcť podať práve jeden projekt. Jej cieľom bude podporiť komunikačné, osvetové vzdelávacie aktivity, nastavenie inštitucionálnej podpory správy dát a využitie a rozšírenie tej národnej datovej infraštruktúry. Takže dotiahnuť to, čo tá infraštruktúra poskytuje v jadre, do toho, čo sú reálne nároky, reálne problémy na inštitúciách. Budeme mať dva druhy výstupov, povinné a nepovinné. U tých povinných sú to dve veci. Prvá, nastavenie inštitucionálnej podpory, to znamená stratégie na tej inštitucionálnej úrovni toho, ako inštitúcia nakladá s výskumnými dátami. A druhý, publikácie digitálnej kolekce dát. A to v podstate v rozsahu, v akom je definovaná v RIVE digitálnej kolekce dát. Takže že bude odpovedať týmto tu náležitostiam kvalitatívnym. A čo sa týka nepovinných výstupov, tak tam sú komunikačné osvetové vzdelávacie aktivity a software, respektíve rozšírenie národnej datovej infraštruktúry, ako som vravel, už na mieru potrebám tej konkrétnej inštitúcie alebo toho, ako vyzerá to jej zázemie. To je za mňa všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť, budem rád za vaše otázky a ak by sme nestihli teraz, tak prosím, počas obeda neváhajte odchytiť mňa alebo niekoho z kolegov a veľmi radi sa porozprávame o čomkoľvek. Ďakujem. Já vám moc krát děkuji za skvělé shrnutí služeb EOSC.cz a přesně jak říkáte, je prostor na otázky. Je někdo, kdo by se chtěl na něco zeptat přímo tady v publiku? Tamhle poprosím mikrofon. Dobrý den.
Já mám otázku. Proč ukládat data do českých repozitářů a ne zahraničních? Řekla jsem to dobře? Myslím, že áno. Ja skúsim zodpovedať a keď tak si to ešte otočíme raz. Ak existuje, spomínal som PDB, Protein Data Bank. Podľa mňa nedáva zmysel ukladať proteínové data inde ako v Protein Data Bank. Ona má, myslím, že 3 zrkadlá v Afrike, v Európe a v Spojených štátoch. A principiálne si neviem predstaviť, čo neznamená, že neexistuje dôvod, prečo by sme to mali ukladať v Čechách. Vysvetlím, kde to zmysel má. Tak prvá vec je, nie každá domena a nie každý datový formát už má nejaké dostatočne vyspelé útočište, ako je Protein Data Bank. Vlastne tie vedecké domeny sú skutočne široké a niektoré ešte iba teraz vznikajú. Ja zase uvediem príklad molekulovej dynamiky. Pre molekulovú dynamiku, čo sú proteíny, ale ešte v čase, nie sú to iba fotky, ale videá tých molekúl, tak pre nich dneska v Európe infraštruktúru nemáme. Ona sa momentálne skladá, ja som vlastne účastný tohoto projektu a nebude úplne možné z viacerých dôvodov urobiť jednu centrálnu, nejaký repozitár z 2 dôvodov. Prvý dôvod, data molekulovej dynamiky majú oveľa väčší objem, to znamená, že je to oveľa nákladnejšie, je to väčší záväzok od kohokoľvek, kto by do toho šiel. Druhá vec je Európa, ktorá je distribuovaná a vlastne keď už teraz má na výber, tak sa toho úplne nechce vzdať. Takže tá architektúra vyzerá tak, že sa postaví konzorcium viacerých úložisk, ktoré budú mať medzi sebou jeden hub, budú mať jeden štandard, budú mať jeden prístupový bod, ale principiálne tie dáta budú ležať vo viacerých štátoch. Zhodou okolností Protein Data Bank rozmýšľa o niečom podobnom, ako sa rozširuje vlastne jeho záber, že nie všetky dáta budú uložené, dneska myslím, že je to zejména, nechcem kecať, ale buď to vo Veľkej Británii priamo u EMBL EBI, alebo už spolupracujú s Googlem, napríklad u tých generovaných dátach. A rovnako rozmýšľajú o tom, ako distribuovať tie dáta naprieč štátmi, aby rozložili tú záťaž a zodpovednosť tým spojenú, s tým, že nad tým majú vrstvu toho, aby ten jeden prístupový bod, tá štandardizácia vlastne ostala. A ja si myslím, že tie najúspešnejšie repozitáre, ktoré za tejto tu podpory vzniknú, budú práve tie, ktoré sa dokážu dostať do týchto konzorcií, nebudú proste znovu vynachádzať kolo, ale vytvoria útočište pre tie dáta, kde sa dokážu aj v medzinárodnej komunite dohodnúť, že vlastne toto je ten správny spôsob, ako to urobiť. Zodpovedal som, dáva to zmysel? Částečně. Já jsem právě si říkala, jaký je jako přehled toho těch tematických repozitářů, jestli už to jakoby je aktuální a je to nějak specifický pro národní kontext. Áno aj. Väčšina tých repozitárov nebude úplne špecifická pre národný kontext. Jo? Ja teraz nie som odborník v každej z tých domén, samozrejme, ale vyťahnem jeden príklad. Vzniká Enviro Cluster, ktorý bude koordinovaný Českou republikou, ktorý bude dávať dokopy environmentálne dáta z celej Európy a vlastne tým, že koordinátor je z Česka, tak aj za podpory IOSC.CZ dokáže vytvoriť riešenie, ktoré bude minimálne v tej európskej výskumnej komunite akceptované snáď ako state of the art. Proste tam budú tie environmentálne dáta patriť. Vedľa toho existujú špecifické repozitáre, pravdepodobne v Humanities and Arts a v Social Sciences, ktoré sa týkajú viacej českého kontextu a tam je ten dôvod, prečo ukladať tie dáta práve v tejto infraštruktúre explicitnejší. Ale poviem aj to B, nedáva podľa mňa veľký zmysel budovať domenovo špecifický repozitár na niečo, na čo už existuje medzinárodne uznávané riešenie. Znova, otázka geopolitika, aký je charakter tých dát a podobne. Ako tých dôvodov vlastne máme dneska viac, ako sme mali asi pred 3 rokmi, prečo si tie dáta držať vlastne v našej jurisdikcii, v tomto našom prostredí. Ale to už nechcem zachádzať do nejakých spekulácií toho, ako sa to bude vyvíjať. Takže například pro zemědělský výzkum je výhodnější využívat například ten CESNET, jo, než prostě třeba univerzitní, jo? Dejme tomu, že to nebude že to je spíše navázaný na ten evropský standard. Tu už neviem, či rozumiem. Takto. To, čo robí IOSC.CZ, nie je iba CESNET. Je to národná datová infraštruktúra, do ktorej budovania je zapojených desiatky inštitúcií. Takže nie je to iba CESNET, je to napríklad Univerzita Karlova, Masaryková univerzita, VUT, ČVUT a tak ďalej a tak ďalej. My spolu robíme datovú infraštruktúru, ktorá má slúžiť primárne českým vedcom. A je primárne na tých výskumných komunitách, aby zhodnotili, ktorý repozitár dáva zmysel budovať. Pre dáta, ktoré už niekde medzinárodne alebo v Čechách nejaký domeček majú, tak tam to principiálne zmysel nedáva.
A ak ho vybudujú v priebehu tých najbližších rokov, alebo teda niektoré už von máme, tak následne je to potom na konkrétnom vedcovi, aby vybral ten vhodný repozitár pre svoje data. Repozitárov sú dneska stovky a tisíce a my veríme tomu, že pre mnohé tieto use casey budú práve tie české vhodné. Zase v tej plejade, ako som to popísal. Pre českého vedca, pre český kontext asi zcela jednoznačne. Tam, kde sme zapojení do medzinárodných konzorcií, tak by to malo slúžiť vlastne vedcom naprieč Európou, respektíve svetu. Děkuju. Děkuji za otázku. Ještě nějaká další otázka z publika? Děkuji moc krát. Dobrý den, David Brol, Univerzita Palackého v Olomouci. Mě zaujala předtím ta naznačená a nezodpovězená otázka ohledně těch institucionálních repozitářů a jestli to tak trošku chápu, ale chci si počkat na vaši odpověď, takže aby se netříštily jakoby ty síly s těmi oborovými repozitáři plus tím národním repozitářem, jdu správně, nebo či? Skúsim zodpovedať. Tam sú asi dva pohľady. Ten prvý stežejný z pohľadu dát je podľa mňa oveľa rozumnejšie ukladať data v doménových repozitároch, špecifických repozitároch, pretože môžeme venovať viacej energie tomu koncenzu nad konkrétnymi datovými formátmi alebo tomu, čo tá komunita potrebuje. A tým pádom budeme mať vyššiu kvalitu dát, vyššiu mieru tej verifikácie alebo akokoľvek to nazveme. A čo tomu trošku ide do protižku, je spôsob financovania, ktorý máme v Európe aj v Čechách. Inštitúcie sú hrdé, najviac vedia veriť samým sebe a vlastne majú podľa mňa intuíciu, obdobne ako u knihovien univerzitných, budovať repozitáre, ktoré sú institucionálne. Ono je to legitímny spôsob toho, ako sa k tomu postaviť, ale myslím si, že strategicky nedáva až tak zmysel, ak sa dokážeme v českom štáte dohodnúť, ako k tomu pristúpime spolu. A ja beriem, že táto iniciatíva je možno iba prvý z krokov k tomu, že sa vlastne dohodnúť vieme. Že máme dostatočnú mieru dôvery medzi sebou navzájom, že keď to poviem úplne žoviálne, Karlovka sa môže postarať o humanitné data a Masaryčka sa môže postarať o prírodovedné data a niekto iný sa môže postarať o astronomické data a dokopy sa dostaneme proste oveľa ďalej, ako keď každý bude riešiť data všetkých rôznych kontextov, všetkých rôznych oborov a principiálne tá ich hodnota vlastne nebude dostatočne vyťažená. To je akýsi duch, ktorý je predkaný tou iniciatívou, tak ako je postavená, preto aj som možno nevedel priamo reagovať, že CESNET je koordinátorom jedného z tých projektov, ale nie je to CESNET, nie je to infraštruktúra CESNETu, je to národná dátová infraštruktúra, ktorú budujú české výskumné inštitúcie dokopy a my si myslíme kolektívne, že by dávalo zmysel a zatiaľ sa to z tých projektov ukazuje budovať primárne doménovo špecifické repozitáre. To odpovedá aj tomu nastaveniu vlastne svetovému. Dúfam, že som zodpovedal. Děkuju. Já mám tady jednu otázku ze slajda. Tady se dokonce 2 otázky na udržitelnost vašich aktivit. Jak to bude po skončení projektu? Mluvíte o tom, že je to zdarma? Bude to zdarma navždycky? Navždycky stojí nekonečno. Tie projekty sú teraz v polovici, respektíve do konca iniciatívy máme 2 a 3/4 roka. Prvá vec je, my sme sa upísali tomu, že udržiteľnosť toho železa, toho hardwareu, ktorý nakupujeme, je vždycky 5 rokov v tých projektoch, takže posledný nákup od roku 2028 bude do roku 2033. Takže dovtedy máme proste jasno, že nejaká miera tej kapacity je už dnes zafinancovaná. Druhá vec je, že český štát proklamoval, a to obe vlády, že majú akúsi ochotu alebo záujem pokračovať v tom, čo sme tu vybudovali, takže ten rámec sa hľadá. My máme vlastne tento rok v projekte jeden z cieľov postaviť akýsi rámec toho, ako by tá udržateľnosť mala vyzerať v dlhodobom hľadisku. A vlastne možno, ako je dobré o tom rozmýšľať, je, že alebo nikto v Čechách nikdy nespochybňoval to, že pre výskum sú dôležité dáta a vždycky sme mali akési finančné toky nasmerované na to, aby sme to vedeli podporiť. Tá otázka iba je, že ako vo svetle toho, čo tá iniciatíva rozkryla, v tom chceme ďalej pokračovať. Tých scenárov ja si viem predstaviť viac, ale principiálne by to stále malo byť spoločné dielo všetkých výskumných inštitúcií. Takže do roku 2028 máme absolútne jasno, do roku 2033 máme ešte dojazd tej iniciatívy a teraz sme v momente, kedy sa bavíme o tom, ako má vyzerať ten model ďalej. Alternatíva, kebyže ho nenájdeme, je, že výskumné dáta v Čechách, buď to nebudú ležať v Čechách, čo by bol podľa mňa trochu problém,
alebo že ich teda budú mať inštitúcie alebo výskumné týmy u seba tak, ako pred iniciatívou a vlastne z nich nevyťažíme ten ich potenciál. A to znova asi není správne. Děkuji za odpověď. Máme, myslím, prostor ještě na jednu otázku. Má někdo otázku z publika? Případně mám jednu slajdu. Tak se zeptám na tu poslední ze slajdu. Kde se můžou hlásit datastevardi a jaké jsou definované povinné výstupy? Jaká jsou KPIčka těchto datastevardů? Existuje něco takového? Snať nie. Ja nie som úplne zastancom takých formalizovaných spôsobov manažmentu. A aká bola, prosím, prvá časť tej otázky? Kde se vlastně takový datastevard může přihlásit? Najdou to třeba u vás na EOSku? Tak čo my podporujeme je, ako som vravel, mapu datastevardov, takže kto sa cíti alebo chcel by byť súčasťou tejto komunity, môže sa ako pridať do komunity, tak nahlásiť na tú mapu. My zároveň dávame von tie otvorené pozície, ktoré majú inštitúce tohoto tu druhu, takže asi dáva zmysel si ten náš web dať niekde do hľadačíka a kto by sa videl, že chce kariérne rásť týmto tu smerom, tak tie príležitosti my skúšame publikovať taktiež. No a k tej druhej časti je to nová doména, je to nová oblasť a ja neviem z jednej povedať, že bežný datastevard musí mesačne urobiť toľko a toľko petabajtov dát teda spracovať, alebo že má urobiť toľko a toľko data management plánov, to sa nedá. A ja si myslím, že tie inštitúcie si budú musieť tak trochu nájsť tú svoju cestu k tomu, ako má vyzerať tá ich podpora vzhľadom k špecifikám, ktoré majú. Jo, nakoľko bude centralizovaná versus distribuovaná u tých tímov, koľko zdrojov reálne tomu dokážu dedikovať, ako je to kritické pre tie ich domény. Tak já vám ještě jednou poděkuju, poprosím o potlesky za otázky. Ďakujem.